Mesto Liptovský Hrádok prostredníctvom Mestskej knižnice aj v roku 2021 zareagovalo na výzvy Fondu na podporu umenia. Úspešné boli projekty týkajúce sa organizovania užitočných vzdelávacích podujatí v knižnici. Jedným z nich je aj spoločné zážitkové čítanie kníh. Aloiza, od teraz budem najlepší vo všetkých predmetoch. Mňa bude učiteľka posielať po mapy a ja budem utierať tabuľu. Bebe! Žiadne také! Prskal Aloiza. Najlepší z triedy som ja a ty nemáš čo nosiť v škole okuliare. Ja poprosím ocka, aby mi kúpil okuliare a aj ja budem najlepší žiak, povedal Rafael. Všetci si od ockov vypýtajme okuliare, zvolal Kazimír. A všetci budeme najlepší žiaci z triedy a učiteľkyni miláčikovia. Už dávno som po nej túžil. Bola to perfektná baterka. Keď som cestou do školy prechádzal popri obchode, za každým som ju obdivoval vo výklade. Náramne som sa z nej tešil. Čo s tou baterkou budeš robiť? Pýtal sa ma Aloel. No, odpovedal som. Zíde sa mi pri hre na detektíva. Detektívy majú vždy baterky, keď sledujú stopy zločincov. Aký význam má zážitkové čítanie pre detských poslucháčov? Formou zážitkových čítaní chceme v deťoch vzbudiť záujem o knihu a čítanie a tým zlepšovať ich čitateľskú gramotnosť. A teda my sme tiež chceli zase prispieť nejakým živým čítaním, aby deti videli, že aj takí chlapi si môžu čítať knižky na hlas a pritom sa zabávať. Priniesli si deti už nejaké skúsenosti so zážitkovým čítaním z domu? Pýtali sme sa, že či im rodičia čítajú, alebo či hlavne otcovia, alebo mami čítajú doma. Tak áno, čítajú, no ale nie všetci. Lotar je naozaj výborný, dámy. Cez hodinu mali sme zemepis. Lotar poslal okuliare Aurelovi, ten si poctivo poutieral ruky do pulóvra, až potom si ich vzal. Ako reagujú deti na to, čo ste im čítali? Detský divák je veľmi krásny v tom, že reaguje spontánne. Je to veľmi krásne to, ako nám to, čo my im dávame, dokážu vrátiť jednoducho naspäť. Je to prirodzené a je to normálne. A je správne, aby sme v modernej spoločnosti mali vzťah k knihe, k príbehu, k rozprávaniu, k výtvarnému umeniu. Spomenuli ste výtvarné umenie. Súvisia teda zážitkové čítania v knižnici s vašou súčasnou výstavou s názvom V knižnici je tiger? Keď ja som bol malý a som prvýkrát bol v knižnici, tak mám z toho strašne silný zážitok ako z nejakého priestoru, ktorý bol zrazu úplne iný než všetky ostatné. Tak vlastne aj tá výstava je taká džungla tých možností. Aj ten návštevník knižnice je v nejakej džungli, kde sa prediera tými knižkami. Takže tá výstava sa volá V knižnici je tiger a je to taká interaktívna výstava v tom, že stále sa hýbe, sú to také mobilné veci, stále sa mení, pracuje s tieňmi a tiež, že nás divákov tak atakuje, že sa musíme rôzne posúvať, aby sme videli tie obrázky, ktoré sú tak za sebou. Takže je to taká interaktívna výstava. Bolo teda dnešné zážitkové čítanie v knižnici vôbec užitočné? Myslím si, že každé dieťa si dokáže vybrať z príbehu a z toho čítania alebo z toho, čo vidí, z toho, čo zažíva. To, čo dokáže odsnímať, nie je podstatné, že by mal odsnímať úplne všetko. Je podstatné, aby sa potom k tomu príbehu, k tým knihám možno vrátil a objavoval tam veci, ktoré možno v minulosti tam nenašiel. A tá kniha bude vždycky pokladom takýchto vecí. Našim zámerom je budovať knižnicu ako komunitné centrum, ktoré ponúka priestor pre voľnočasové aktivity, priestor na vzdelávanie, spoločenské stretnutia. Byť spolu v škole, byť s priateľmi, to, že niekto nám číta, že niekto počúva, že niekto vníma a reaguje. Toto sú veci, ktoré nám nikdy nenahradí akože svet internetu. To je strašne vzácne a je super, že sa to teda deje. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.